vzduchu. Dúfam, že ešte platí múdrosť od veka. Možno aj tieto šaty spravia zo mňa človeka. Ťažká skladba, veľmi mimoriadne ťažká skladba. The Lutz, to už môžeme tak oficiálne. Áno. Ty si zapadla, hej, ťa roztrhajú. Tak mám ako z toho filmu. 30 detí. Sleduj, pozri sa, vlasy chcú zobrať, ja sa Áno, nečujem. môžete. A ja to poviem. Áno, to je